Ahojte dievčatá, dnes si urobíme videonávod na takéto srdiečko. Veľmi pekné, dá sa použiť na vianočný stôl alebo do kochlíka zapichnúť. Čo k tomu budeme potrebovať? Potrebujeme k tomu jedno takéto vyrezané srdiečko. Stačí 10 g šény 5 mm. Nožnice, najlepšie, ak budú ostré a budú dobre strihať. Bielu farbu, ja ju mám v takom väčšom kybliku, lebo to robím vo väčšom. No a už len dobrú náladu začať tvoriť. Čaute. Ak si chceš so mnou upliesť takéto srdiečko, vyplň formulár vedľa alebo pod videom a ja ti toto video pošlem celé na tvoj e-mail. Maj sa krásne a do pletenia!